Je to ďalší diel série Hlavolami. V dnešnej časti nás čaká číselná rada 3, klasické rady. Je to zo stránky, tuším, Moskolam. 0, 1, to je tzv. Fibonacciová postupnosť. Vždy, keď dáme dve čísla dokopy, dostaneme tretie. 0 plus 1 sú 1, 1 plus 2 sú 3, 2 plus 3 nám dajú 5, 5 plus 8 je 13, 13 plus 21 nám dá 34. Ani to tu nemáme napísané. Nemáme, že bude 34 riešením. 2, 3, 5, 7. To vyzerajú na prvý pohľad ako nepárne čísla, ale sú to prvé čísla, lebo je tam aj dvojka a nie sú tam všetky. Ďalšie prvé číslo bude 23. Toto sú druhé mocniny. Tu je 12 na druhú, tak 13 na druhú nasleduje. Toto sú faktoriály. 1, 1 krát 2, 1 krát 2 krát 3, 1 krát 2 krát 3 krát 4 a tak ďalej. Dobre, toto bola krátka lekcia, krátke video. Číselné rady 3, klasické rady.